Že som robil takú vec, keby som bol diktátor, že by som zobral nejaké video Fera Joka, kde sa snaží byť vtipný a púšťal by som ho ľuďom a každý človek, ktorý by sa na tom zasmial, by išiel do pracovného tábora. Že by boli zbavení slobody a svojprávnosti a išli by do nejakého kameňolomu. Viete si predstaviť, aká by to bola krásna spoločnosť? Viete, aká by to bola harmónia všade? To nie len o tom, že napíšu zomri do piesku alebo zasmejú sa na Ferovi Jokovi a tam to končí a prečo mi to vlastne vadí, veď ma tým nejako neobmedzujú. To nie je len o tom. Ty keď si uvedomíš, akú strašnú hlúposť ti treba na to, aby si sa smial na Ferovi Jokovi, alebo aby si písal zomri do piesku, alebo aby si sledoval zomri. Keď si uvedomíš, akú strašnú dávku hlúposti na to potrebuješ a aké kvantum ľudí to je, to neuveriteľným spôsobom ovplyvňuje spoločnosť. Ja si myslím, že keby toto vyriešime, tak každý ďalší problém sa vyrieši sám.